veľkú šancu prebojovať sa do našej reprezentácie mladý, nádejný, 18-ročný futbalista odchovanie domáceho mužstva Jančo hráva na krátkom Michalcovi, vyhľadec bola Braťo Bracia, nakoniec Braťa Matúš, loptu posielali Lom a Michalcov superovho mužstva. Tam veliteľ spoluprací s Pavlom Sašom hostujúceho mužstva. Aj dnešný zápas rozhodnúť vo svoj prospech, ale v akcii sú znovu hostia v zelených dresoch. To bola Bohušová prihrávka na Trenčanského, Trenčanský dáva Krasňanskému a vybiehajúci domáci brankár Matúš musel riešiť túto situáciu. Lopta sa síce ocitla v sieti, lenže už zaznel hvist rozhodcu kartičku, ktorý ešte predtým hru prerušil a gól neplatí. Odniesol si to jeden z hostujúcich hráčov žltou kartou. Znova domáci futbalisti zastavili akciu hostí. Petro posiela dopredu Kryžana. Kryžan už pred 16-kou hostujúceho mužstva. Šúlek, vysunutý útočník, dostáva loptu. V poslednom momente mu Kryško, križujúci zadný stoper hostujúceho mužstva, loptu zobral hostia. Rýchlom proti útoku, ktorý musí riešiť udehnutím domáci rýchla, dramatická, zaujímavá, ale stále z varbu zbolených rozhodí 0-0, 17. minúta tohoto vzrušujúceho zápasu. Z tohoto pohľadu kamery, ktorá stojí za bránkou hostujúceho mužstva, ste videli, že domáci futbalisti sú v stálom nápore. Táto vysoká lopta letela na hlavu Šuleka. Šuleková hlavička sa odrazila od žrbie zátovej brány hostovanej veľkej šťastí. Krasňanský v súboji s Jančom. Jančo je pravý obránca domáceho mužstva, futbalista, ktorý má veľkú šancu prebojovať sa do našej reprezentácie. Je to mladý, nádejný, 18-ročný futbalista, odchovanec domáceho mužstva. Jančo prihráva na krátko Michalcovi.
Michalec mu loptu vracia. Nakoniec brankár Matúš loptu posiela dlhým odkopom až na polovicu súperovho mužstva. Tam Melicher v spolupráci s Valkom a Bohušom, to je stredová formácia hosťujúceho mužstva. Znova Bohuš. Morvaj. Krasňanský. Krasňanský loptu stráca na Šúlek a Šúlekovi lopta uteká za postrel. Hostujúci futbal. Znova v útoku. Už sú v 16 domácich mužstva.